Frekvencia, poď! Marek, chod trošku bokom. Nižšie by, dobre, poď! Zapni, teraz, hop! Dobre, Hej! Teraz, na to koło pożera. Poď! No i do druhého, poď! A do cieľa, poď, polož! Polož, Erik, polož! Poď, a teraz figurinka, poď! A teraz zapni to, poď! Nahoď ju! Teraz, a to švihom! Aj, to je ono, poď, hore! A daj! Ruku, pod nohu! Pod nohu ruku! A teraz, to poď! A jedno tempo. Makaj! Ešte, do konca, poď! Poď! Poď, Erik, zrýchli trošku, Poď, zrýchli trošku. Poď, posledné kolečko. Poď. Poď, Erik, zrýchli, poď, Erik. Poď ešte, potom oddychneš. Poď teraz, poď! Zaber teraz! Poď ešte, vydržíš to! Poď, to je poď! Ešte! Makaj do konca ideme, do konca, poď! Vážine! Polož, už som nepretrčala, polož, šumne ju, vyrovnaj ju! Nie, treba, dobre, môžeš! Do konca, Erik, posledná vec! Vidí hore! Poď, Erik! Poď,